Ahoj z Mixit. Letos naši jarní tubusy obsadilo hejno krásných ptáčků a ptáci jsou z Mixit odjakživa, proto jsme se rozhodli tomuto tématu věnovat více. Dnes tady máme paní doktorku Marianu z kliniky Medic Anima, která se specializuje na malá zvířata. Najčastejšie chyby pri krmení vtáku sú určite krmení sladkým, slaným. Samozrejme, častokrát vidíme ľudí, ktorí krmia nejakým pečivom. Častokrát je to plesnivé pečivo. Taktiež korenené veci, udené veci, určite nie kuchynský odpad. Jedná sa hlavne o holuby a napríklad práve v Prahe je zákaz krmenia holubov. Práve kvôli tomu, že sa zdržujú na miestach, kde sa nachádza veľa ľudí, prenášajú mnoho ochorení a zároveň z ekonomického hľadiska ich trús je agresívny a poškodzujú vlastne pamiatky a budovy. Takže ideálne umiestniť krmítko aspoň 1,5 metra od zeme. Je to ochrana pred predátormi, ako je kočka alebo kuna. Môže byť povesené na strome, ale ideálne tiež 2 metre od kmeňa. Opäť ochrana pred predátormi. Samozrejme by malo byť kryté pred dažďom, byť v závetrí a v tieni. Určite neumiestňovať krmítka v blízkosti skla alebo okna, aby sa zabránilo zrážkam. Hlavným znakom je našuchorené perie, neochota vzletu, zatvorené oči alebo výtoky z očí, z nozdier, otvorený zobáčik, rýchle dýchanie. V prípade, že takého vtáka nájdete, ideálně kontaktovat záchranné stanice alebo policiu. Mariano, moc děkuji za Q&A. Děkujem za pozvání. A Mixiťáci, pokud vás zajímá víc, tak navštivte náš blog.